Vyštudovala na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite v Nitre. Áno, ale potom sa dala do šlapaj svojho otca, vstúpila do ozbrojených síl Slovenskej republiky. Teraz je načelničkou štábu hodnosti kapitánka a absolvovala aj mierovú misiu na Cypre. Ale pozor, teraz sa dostávame k tomu, prečo prišla do Telerána. Je mimoriadne úspešná v bikini fitness a teraz je z majstrovstiev sveta doniesla titul majsterky sveta a v roku 2023 vybojovala 10 zlatých medailí. Krásne ráno želáme na Cypre Gromovej. Fantastické. Pekné dobré ránko, Martinka. Tak povedz, čo bolo ťažšie, tá misia alebo získať tento úžasný titul? Tak ja si myslím, že ťažšie bolo získať titul majsterky sveta v Bikini Fitness Masters, pretože som sa pripravovala na tento úspech až 8 rokov. No ale príprava pre prácu v ozbrojených silách a na, vlastne na misiu aj na súťaženie je veľmi podobná. Tiež treba veľkú disciplínu, nejakú tú fyzickú zdatnosť a hlavne výdrž. Hovoríš 8 rokov, ty si aj pred 8 rokmi začala cvičiť. Kde prišla tá motivácia? Prečo? A či si vôbec rozmýšľala v rozmeroch takýchto úspechov? Pred 8 rokmi ja som bola vlastne takto. Vždycky som bola tak prirodzene štíhlej postavy, ale chýbala mi tá pevnosť a začala som trénovať pole dance, no a zistila som, že mi chýba kondícia. Preto som začala navštevovať fitness centrum, aby som spevnila, aby som dostala tie ženské tvary a vlastne tú kondičku. No a tak sa to vlastne A ty si si sama povedala, že teda začneš kulturistiku alebo bikini fitness, alebo ťa niekto na to nahovoril? Moja kolegyňa si všimla moje úsilie a ukázala mi fotografie takých známejších bikini fitnessiek a naozaj ma očarila tá ich postava, tak som si hovorila, že wow, a ja by som chcela tak vyzerať. Vlastne sú to naozaj krásne ženy, majú perfektné proporcie, tak preto som sa začala asi tomu venovať. Čiže v podstate ti aj kamarátka ako keby dopomohla k tomu, že by si mohla, tvoja trénerka. Tam naozaj musí byť naozaj pevná disciplína, máš nejaké špeciálne stravovanie, nejaké špeciálne diety? Tak ja nie som zastanca nejakých drastických diet alebo nedaj Bože hladovania. Takže ja sa vlastne v priebehu celého roka snažím tak zdravo stravovať. Dávam si pozor to, čo zjem, aby som to vlastne potom pred tými súťažami nemusela nejako zhadzovať. Prepáč, Mati, ale čo to je zdravo stravovať? Lebo niekto hovorí, že zdravé stravovanie nemá obsahovať mäso, ale ty práve mäso musíš papať, nie? To je veľa bielkovín. Tak ako? Áno. Ako je tvoje zdravé stravovanie? Čo obnáša? Tak ja veľmi rada mám sladkosti, netajím sa to, aj fast food napríklad, aj nejaké vyprážané veci, ale dieta nastáva a to zdravé stravovanie asi 4 mesiace pred prvou súťažou, kedy vynechám také nezdravé tuky a nahradím ich zdravými tukmi, ako sú napríklad tuky v avokáde, v žltkoch vaječných alebo v orechoch. Takže takto sa stravujem. Bielkoviny zase príjmam väčšinou z močacích prs a z bielok, z morských plodov, napríklad krevety sú výborné. No a sacharidy, ryža, zemiaky, ovsené vločky a veľa, veľa zeleniny. A veľa trénuješ. Veľa, veľa presne cvičenia. Pevnej vôle. Ďakujeme, že si prišiel do Telerána. Želáme ti ďalšie úspechy. 10 medailí za jeden rok zlatých je pre mňa až neuveriteľné, ale ty si dôkazom, že sa to dá. Tak nech sa ti takto naďalej darí. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, že si prišla medzi nás. Ale pozývam ťa teraz.